Kamera, zvuk, akcia! 66 po tretie. Piatok 12. mája padla posledná klapka pripravovaného filmu nádejného režiséra Csabu Molnára. Dobrý človek je súčasne záverečnou prácou ďalších jeho kolegov, ktorí sa podieľali na jeho výrobe. V Komárne sa filmovalo 16 dní. Výsledok netrpezlivo očakávajú nielen študenti, ktorí na ňom pracovali, a ich pedagógovia, ale aj my. Mám pocit, že život v tomto našom pohraničnom mestečku má istú špecifickú atmosféru. A práve tento pocit tunajšej existencie som chcel premietnúť na plátno. Film rozpráva príbeh o elektrikárovi, ktorý mal nehodu a tá mu od základov zmenila život. Rozhodol sa totiž pomáhať ľuďom. A tu sa začína galiba. On sa totiž snaží pomáhať, ale nie je isté, že vie pomôcť aj tým, ktorí pomoc iných jednoducho odmietajú. A tak sa občas niektoré veci vyvrbia opačne. Námet sa zrodil v hlave dramaturgičky Okaiho divadla Emeši Varga a režiséra Csabu Molnára. Ten potom napísal scenár, ktorý konzultoval s hercami. Okrem amatérov v tom najlepšom slova zmysle na striebornom plátne uvidíte aj celoslovensky známe tváre. A to ide o skutočne minimalisticky nízkorozpočtový film. Vysoká škola múzických umení nás podporila istým spôsobom. Jedna bratislavská filmová firma s nami spolupracovala ako koprodukčný partner. Od nich máme filmovú kameru, ale veľký podiel má na tom nesmierne množstvo našich priateľov, ktorí nám boli ochotní urobiť láskavosť, to spoločné chcenie, aby sa zrodil tento film. To bola tá hlavná hybná sila. Najprv sme si to asi väčšina z nás v Bratislave nevedeli úplne predstaviť, ale potom sme zistili, že je to super. Lebo tí ľudia sú tu strašne milí. Je to taký zvláštny posun oproti tej Bratislave trochu, lebo naozaj nám takmer všetci vyšli v ústrety, čo je až neuveriteľné. Takže nám sa to točilo veľmi dobre. Együttírtuk Csabival a filmet. Písali sme to spoločne s Csabim. Príbeh sa odvíja už z úplne iného konca, tak sme postupne opätovne selektovali veci a keď sme boli presvedčení, že to je už definitívna podoba, tak Csabi predstavil scenár svojim pedagógom, ktorí vyhlásili, že to nie je možné natočiť a bude lepšie, ak sa do toho ani nepustíme. A tak on opäť preoral celý scenár, opäť prešiel všetky nápady, takže sme ten scenár písali takmer 1,5 roka. My sme s Csabom boli asi 5 alebo 6 krát na obhliadka v Komárne, vždycky som došiel na nejaké 4-5 hodín a nám sa stávali také zábavné situácie, ktoré vždycky skončili automaticky v tom scenári. Či už to boli knížka na bicykli alebo všelijaké zábavné veci. S tým, že ja som mal fotoaparát so sebou, s ktorým sme si fotili nejaké také zátišia alebo zákutia, ktoré potom vlastne boli ako keby podkladom pre tú následnú kameru, čo som vlastne robil v tom filme. Csaba nem csak kollégám, hanem barátom is, tehát nagyon jó barátom. Csaba je nielen mojím kolegom, ale aj veľmi dobrým kamarátom. A toto je, tuším, naša 4. alebo 5. spoločná práca. Jednu vec sme si ujasnili hneď na začiatku, že zadarmo nebudem robiť, keďže každá práca má svoju cenu, a tak aj ja mám tú svoju gážu, prirodzene vo forme honoráru, konkrétne v podobe jednej chutnej dlhej kávičky. Takže za práce som si vypýtal skvelú šálku kávy, ktorú si potom spolu vypijeme pri analyzovaní diania uplynulých dní. És kielemezzük a történteket. Elképesztő az a lelkesedés. Je priam neskutočné to nadšenie, ten prístup hraničiaci s dokonalou profesionalitou, od ktorého delí priam neviditeľná hranica, úplne minimálnych drobností pri organizácii či technických záležitostiach. Ale sú to len také drobné nuancy, ktoré vlastne ani nestoja za zmienku. Skrátka, bagatelizované drobnosti, ktoré sa vlastne myhnú v tej práci plnej nadšenia. Všetkého, čo sa tu dialo. Skrátka, bol to úžasný pocit robiť s nimi čokoľvek. Teraz nás čaká postprodukcia. Bol by som rád, ak by sme film dokončili v tomto roku. Komárne už nie je ani kino. Kde si ho pozrieme? To je dobrá otázka.